Ani také natierky brinzové, ani toto ja nemusím, lebo sa mi možno baranie hnusia. Čakala som, že to bude predjedlo a nie dezert. Ty sa jedávaš lyžicou? Jasno. Nebudem hrať na chrumkavu tak, jak doma. Ono to nie je tvrdé, vy to len neviete jesť. Áno. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.